idem do Holandska. Ale prečo si taká smutná? Čo je problém? Alex. Mám prvú manželskú krízu. O týždni? Ty teda nezaháľaš. Odviedol si Emu. To čo robíme? Veď ja som s Lukim, to nemôžeme robiť, to nie je správne. Hola, amigos. Prichádza Live Salsa Show. Wow. Oteckovia. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.